Tak nachádzame sa na 22. ročníku medzinárodnej turnaje Slovakia Open, čo je vlastne Európsky pohár svetovej organizácie VUKF. Máme tu viac ako 1100 štartov takmer a 10 krajín, ktoré sem teda prišli, pretekárov okolo 500. Takže zase, ak to porovnám s minulým rokom, tak je tu náraz o nejakých 15-20%, čo teda je pre nás len a len úžasné. Zároveň to bola určite výborná pôda na odprezentovanie absolútneho profesionálneho prístupu tímu, ľudí, ktorí za turnajem stoja, aj preto možno, aby svetový prezident VUKF videl, že v dobrých rukách je svetový šampionát, ktorý bude budúci rok v Bratislave. Určite, ja si myslím, že na tomto mieste je takisto klobúk dolu. Treba povedať, naozaj poďakovať všetkým, ktorí pomáhali. Je to, no, môžem povedať, trojmesačná práca každodenného charakteru, tak aby sme naozaj mohli pripraviť takúto súťaž. Naozaj od prevozov tatami až po pohostenie všetkých tu v okolí. Každý musí urobiť tú svoju prácu na 100%, aby to mohlo prejsť takto dobre. A tá spokojnosť, verím, že bude z tej strany prezidenta VUKF alebo všetkých predstaviteľov dokázaná, podporená. A uvidíme, čo bude ďalej.